Ako sme vás v predchádzajúcom príspevku informovali, starostlivosť o cintoríny v meste Martin vykonáva sociálny podnik. Od júla poskytujú jeho zamestnanci služby a spravujú domy smutku v Martine na Sklavinskej ulici a v priekope v lokalite Kolónia Hviezda. Zabezpečujeme to vlastnými pracovníkmi, to znamená bežný ten chod tých domov smutku. No a podľa potrie potom mesta budeme zabezpečovať aj príslušné údržbové práce, ktoré budú potrebné. Jednak či ti už tie bežné, výmena bežných zariadení žiarovky, je, neviem, poškodené nejaké zariadenie, ktoré tam bude, alebo oprava nejakých zariadení, ktoré budú pokazené. V oboch domoch smútku sa nachádzajú správcovia, ktorí zabezpečujú plynulú dennú prevádzku v súlade s prevádzkovým poriadkom, a to aj v prípade pohrebu počas soboty alebo sviatku. Ráno samozrejme pootváram brány, lebo to Mestská policia na večer zamyká, aby teda cintorín nebol sprístupnený, potom taká bežná činnosť, administratíva, vyberanie poplatkov a také rôzne. Správcovia organizačne a technicky pripravujú priebeh občianských smútočných obradov a ich plynulý chod, upravujú domy smútku a obradné sienie, riešia ozbučenie priestorov a ich upratovanie. Priebeh pohrebu zatiaľ býva uspokojivý, myslím, že teraz žiadne stielnosti neboli. Smutočná sála sa musí nejakým pripraviť. Po ukončení teda obradov sa vraň nejaký taký poriadok. Často býva problém, keď sú napríklad 2-3 pohreby za sebou, tak vtedy sú trošku človek nestíha, ale myslím, že zatiaľ to prebieha v pohode. Ďalej sa vedie evidencia obradov, zabezpečuje sa správne vytýčenie nového prenajatého hrobu pred výkopom hrobovej jamy i ďalšie činnosti. Mám na starosti vlastne či teda dodržujú určité pravidlá, aby teda sa zhostili tej práce, ktorú majú vykonať plus samozrejme nejaká taká bežná údržba, aj čistota hej, na na tom cintoríne, aby vyslovene tam, kde hlavne tí občania chodia, aby nejaká tá čistota bola zachovaná. Údržba domov smútku bude stáť ročne 45 tisíc eur. Zamestnanci meskej spoločnosti vychádzajú ľuďom, ktorí navštevujú cintoriny v ústretí. Vedenie sociálneho podniku plánuje do budúcnosti poskytované služby zlepšovať. Samozrejme, pokiaľ budú nejaké investičné možnosti, tak budeme sa snažiť aj zlepšiť, zlepšiť kvalitu poskytovania tých služieb. Jedna z vecí je súčinnosti s mestom. Riešime napríklad na kolonii hviezda kamerový systém, ktorý tam určite chýba a je potrebné, aby sme ho tam mali na zabezpečenie základných vecí.